sobie an Beatles. Ja, aby som dlho nehovoril, lebo na túto tému by som veľmi dlho hovoriť mohol, ale nechcem zdržovať. Ja si myslím, že Beatles pre mňa boli niečím takým, že totálne zmenili môj život, pretože keď si to dobre pamätám, ako chlapec som pôvodne chcel byť futbalistom alebo hokejistom a takéto záujmy som mal, až kým som poprvýkrát nepočul pesničku, ktorú, alebo obidve, ktoré tu chlapci hrali, Twist and Shout alebo From Me to You, a keď som potom videl Pevný deň, ktorý som si zapamätal jeho názov takto, hoci to bol ťažký deň, alebo Hard Day's Night, tak tento film som videl, keď som to počítal asi 25 krát a chodil som naň, a to je pekné a symbolické, v Bratislave do kina Praha. A oni ten film dávali ráno vždy. Takže ja som si vždy po druhej hodine v škole zbalil učebnice a keď sa ma spolužiak pýtal, kam idem, tak som povedal, no na Beatles. A tak to aj dopadlo. Zostalo mi to ako chlebík, takže to je niečo, čo skutočne zásadne zmenilo môj život, ale ja som strašne rád, že nie len môj, že to strašne veľa iným ľuďom veľa dalo a hovorilo a že to je platné dodnes. To je pre mňa obrovská satisfakcia, pretože v tých časoch, keď začínali, to bolo iba nejaké bláznivé je. A tí starší najmä nepočítali s tým, že sa o tejto skupine budeme baviť ešte v roku 2010. Takže to je pre mňa úžasné, že tu dnes stojíme a že existuje niečo ako Beatlemania, že tá vec ide stále ďalej. A nielen Beatles, ale medzi tým veľa iných skupín prišlo a tak ďalej. Je to úžasný pocit. Takže iba s tým som sa vám chcel zdôveriť a inak by som už žiaden vtip ma na záver, čím by som si získal vaše srdce a nenapadá, takže ja len odovzdám slovo a je to jasné. Ďakujem, ja myslím, že naše srdce máte úžasne, ďakujem.